Od moderných kancelárskych budov cez rezidenčné komplexy až po komerčné priestory. Každý projekt má svojho lídra, osobnosť, ktorá nie len že formuje realitný trh, ale aj posúva jeho hranice. A práve takíto lídri sa stretli počas jubilejnej teatry konferencie zameranej na investičné príležitosti do nehnuteľností. Bola to v poradí 70. konferencia od vzniku teatry konferencií, čo je teda pre nás veľké a zaväzujúce číslo. Myslím si, že mali sme viac ako 12 000 účastníkov na našich konferenciách a zhruba 350 speakerov, ktorí sa tu za ten čas vystriedali. Záver konferencie patril oceňovaniu osobností developmentu a realít. Vybrali sme ich na základe také ankety, ktorú sme robili v rámci našich sociálnych sietí, LinkedInu, Instagramu a Facebooku a zároveň aj na našej stránke teatrikonferencie.com, čiže ľudia mohli písať na našu e-mailovú adresu, kde vlastne písali aj konkrétne dôvody, prečo si vybrali týchto ľudí. No a na základe týchto všetkých podnetov od našich divákov sme vybrali dvoch. Ivana Babušika za realitný trh a Milana Murcká za development za rok 2024. Veľmi si vážim samozrejme, že som dostal hlasy od ľudí, ktorí ma dlhodobo vnímajú v developerskom odvetví. Dlhodobo sa snažíme transformovať odvetvie z takého konfrontačného na kolaboratívne. Je to dlhá cesta, po ktorej ideme, ale jej výsledkom by malo byť to, že spoločnými silami vlastne všetkých zúčastnených v developerskom biznise by sme chceli tvoriť oveľa väčšiu pridanú hodnotu pre koncového zákazníka, to znamená pre ľudí, ktorí si tie byty, ktoré stávame, kupujú. Veľmi si toto ocenenie cením. Je to ocenenie za dlhodobú prácu, aj keď, ako som aj spomínal pri jeho odovzdávaní, nerobím túto prácu alebo tie veci kvôli oceneniam, ale práve kvôli tomu, že je to niečo, čo ma baví a naplňa a myslím si, že práve takýto prístup potom dokáže prinášať aj výsledky. Pozerať sa v prvom rade na toho klienta a všetko to pekné potom prichádza ako taká čerešnička na torte. Konferencie sa zúčastnili nielen skúsení investori, ale aj noví záujemcovia, ktorí hľadali príležitosti, ako diverzifikovať svoje portfólia. Ja si myslím, že tu bolo toľko dobrých speakerov a zaznelo toľko dobrých informácií aj pre ľudí z odvetvia, ako som ja. Naozaj som pozorne počúval a oplatilo sa prísť na túto konferenciu. Za mňa konferencia výborná, kopec dobrých speakerov, dobrá odozva aj z publika, takže ja ju vnímam veľmi pozitívne a teším sa na tie ďalšie.